Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a ideme tu Brawl Stars hrám a ideme mať opening. Budeme mať 10 star dropov. No, iba musím ešte 2 hry zahrať a budem tu mať. Dobre. Bro, ja som to myslel. Takže, kebyže začal som to hrať iba, takže to nebude dobré, že moji brawlery a tak. Trofy, napríklad minulé na mojom starom účte som mal týchto 30 000 koľo, neviem. No, teraz som si idem mať za chvíľu Spajka, no a idem proste hrať, lebo chcem hrať a chcem mať 10 star dropov. Dúfam, že mi dačo dopadne, napríklad Legendary, alebo proste Legendary, ale taký brawler, alebo dačo. No lebo ja to chcem vidieť. No. No dávaj. Jo. No makaj. Kamo ten pokoj ide, vole. No, idem na nich. Poďem ty pokoj jeden, smradľavý. Pokoj. Dobre, to nikto nevidel, hej? Nikto to nevidel. Dobre? Nikto nevidel. Nikto nevidel. Nikto nevidel. Však to nikto nevidel. Proste to nikto nevidel. No. Nikto nič nevidel. Riadne, to všetci videli. Necháme to tak. No a necháme to tak. Ja som nič neto, ale no, vyhral som aj na tých 10 star dropov. Prosím, Epic, bro. Poď. Kamo? Bro, to čo je? Haló? Prečo furt rare? No, mythic aspoň. Bro, to mi nič nepomôže. Dobre, ďalej. Bro, prečo furt? Epic, bro. No, to už je koniec. No nic. Zoberiem si 1000 tých coinov. No a ukážem vám mojich brawlerov za chvíľku. Idem vám ukázať. Takže začal som tu iba pred týždňom hrať, takže kebyže začal, tak som začiatočník. A mám nový účet. No. Vylepším si to, kúpim si gadgetu. Zakončíme to Cordeliusom. Tak sa to Cordelius. A mám túto skiny Cordeliuské. Potom na túto nemám, ten som dneska dostal. Potom Fenga mám 2 skiny. No a zakončíme to tým Cordeliusom. No tak cus. Caute, vole.